Ďakujem. Bod číslo 11. Poverenie kontrolóra obce vykonať kontrolu. Nech sa páči, navrhovateľ bodu. To sme neschválili. Neschválili? Neschválili. Takže, pardon, áno, dobre. Bod číslo 12. Odovzdávam plán kontrolnej činnosti na prvý pôrok. Treba vyvesiť, dávne dať a môžem potom doplniť alebo zmeniť. Chce sa niekto vyjadriť v povinnej diskusii? Bod číslo 12. Povinná diskusia? Niekto chcete k povinnej diskusii, ten bod sme dať schválený. Takže to bol návrh, aby diskusia, aby vždy končilo potom diskusia každé z nás. Už som vám tu prečítal to vyrozumenie prokurátora. Netreba ho čítať znova. Takže nebudem ho čítať znova. Minulé zastupiteľstvo som prečítal toto. V náväznosti na prečítané vyrozumenie prokurátora v súlade s doterajším štvoročným priebehom zasadnutí obecných zastupiteľstiev, ktoré sa viac menej niesli a obyčajne aj končili v duchu nevraživosti, neustálej snahy niečo rozbíjať, rozvracať, prilievať olej do ohňa a rozpútavať hádavú atmosféru a napätie, a to vždy iba zo strany jedného občana, pristupujem k tomu, že slovo nebudem udeľovať. Je to plne v kompetencii starostu obce, respektíve toho, kto vedie zasadnutie obecného zastupiteľstva. Týmto sa zároveň ospravedlňujem všetkým občanom, ktorí sa budú cítiť týmto mojím rozhodnutím poškodení, ale stále majú možnosť posielať v písomnej forme akékoľvek otázky, návrhy, riešenia, postrehy, pripomienky, či už na starostu, alebo na obecné zastupiteľstvo. Ďalším dôvodom, prečo žiadam pripomienky od občanov písomne, je, aby bola odpoveď dostatočne fundovaná, spracovaná a s určitou časovou pohodou a nie v tiesni. Nikdy som nikomu neodmietol osobné stretnutie, takže každý je vítaný. Ďakujem vám pekne za pochopenie. Čiže tým bod povinná diskusia by bol skončený. Ja by som sa do neho ešte prihlásil. Áno, samozrejme. Nech sa páči do diskusie. Podľa rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva bod 11.7, posledná veta, v pochybnostiach rozhodne o odňatí slova obecné zastupiteľstvo procesným uznesením. Navrhujem, aby sa dalo hlasovať obecnému zastupiteľstvu o tomto tvojom rozhodnutí, nakoľko ja o tom silne pochybujem, že to je právne v poriadku, tak navrhujem, aby obecné zastupiteľstvo rozhodlo, či umožníme občanom diskutovať alebo neumožníme. Nech sa páči. Chcel by som k tomu povedať, že vlastne v 89. roku sme si niečo vybojovali a ide o to vlastne, že mali by sme toto občanom ponúknuť alebo teda dávať nech si môžu aj oni. Ale ide vlastne o to, že keby bola nevraživosť, ako ty hovoríš, tak vtedy to skončíme, áno. S tým súhlasím. Keď to tu bude nevhodné, skončí to. Ale hej, aby sme dali aspoň možnosť, šancu tým ľuďom niečo. Takto. Nech sa páči. Ja sa tiež prikláňam, my sme noví a tiež by sme veľmi radi s vami diskutovali. Čiže s občanmi, čiže ja som tiež za. Dobre. Slušne sme to skúšali, nech sa páči. Ináč by sa mal využiť tento rokovací poriadok, ktorý tu bol už čiastočne citovaný s tým, že aby bola dodržaná tá lehota tých 3 minút, aby to bolo konkrétne v danej veci. A keď budú nejaké invektívy alebo nejaké iné veci, že to bude opäť do témy, má na to právo, má na to nárok, aby to zastavil a nebude ďalej pokračovať. Ale sme tu pre občanov, sme tu aj na to, aby sme ich názory počúvali a podľa toho sa riadili. Nebudeme hovoriť o tých predchádzajúcich veciach, ale občania sme sa vyjadrovali k tomu, povedzme, bude rôzne diskusia, aby si tu povedali svoje rôzne pripomienky. Takže ja som tiež za to, aby tá diskusia Takto vás poprosím. Ale fakt vážne, seriózne, slušné, aby sa každý prichystal a teda povedal si to, čo mieni, ale skúsime to vecné návrhy, čo niečo obci prinesú, čo niečo. Skúsime to takto, že občania, každé zastupiteľstvo je vyvesené, občania nech si dávajú pripomienky do diskusie. Jednoducho, nehnevajte sa na mňa, ja to mám tuto právne podložené. Slovo diskusie,
Diskusiu udelujem ja diskusiu neudelujem. Nikto sa neprihlásil, nikto nedal nejaký podnet do obecného zastupiteľstva. Toto je slávnostné obecné zastupiteľstvo, ktorého cieľom je vymenovanie, sfunkčnenie mandátu nových členov obecného zastupiteľstva. Čiže má ešte niekto z poslancov k tomu niečo čo povedať do diskusie? Nech sa páči. Bere to teda, že je diskusia v rámci poslancov, áno? Poslanec musí dostať slovo diskusie. Ja mám len jednu vecnú poznámku. Ja som teda chcel osloviť všetkých nás poslancov na to pracovné stretnutie, na ktorom sme sa dohodli 14.11. Teda 14.1. Keby sme si vedeli, Jaro povedal, že priority obce sú nejakým spôsobom určené tým, že bol prijatý rozpočet. Ale aj tak mám za to, sme tu viacerí noví a mali sme iné priority, iné veci sme slúbovali občanom, tak by som vás chcel požiadať, aby sme si nejaké tie svoje priority, ako by sme chceli na nasledujúce 4 roky fungovať, aby sme mali pripravené, aby sme sa o tom mohli povedať. Preto sa dáva pracovné stretnutie, preto bolo povedané pred schválením rozpočtu obce, že jednoducho ten rozpočet sa schváluje preto, lebo to zastupiteľstvo tu fungovalo, malo lepší prehľad o rozpočte, povedzme, ako nové zastupiteľstvo. O pravidlách, o rozpočtovaní, o celom jednoducho čerpaní rozpočtu a určovaní rozpočtu. Tak preto sa spravilo, ale každé obecné zastupiteľstvo si môže rozpočtovým opatrením tento rozpočet zmeniť jednoducho, na čom sa dohodnú. Na to potrebujeme pracovné stretnutie, aby sme sa dohadovali o takýchto zmenách VZN, o doplnkoch VZN, o parkovaní, o zmene rozpočtu. Na to potrebujeme pracovné stretnutie, na to potrebujeme, a nechcem, aby sa to riešilo tu. Toto je slávnostné zasadnutie, ustanovujúce zasadnutie obecného zastupiteľstva. V tej diskusii ešte raz k tomu pridávam jednoducho, je to úplne v mojej kompetencii. Som rád, že máte k tomu pripomienky, ale nedostal som nejakú pripomienku pred zastupiteľstvom. Ľudia nech si zvyknú tak, že keď bude zastupiteľstvo, budú dávať pripomienky na starostu, na zastupiteľstvo, budeme to, spracujeme to. Čiže chce ešte s poslancov niekto diskutovať? Takže diskusia je ukončená. Ďakujem vám pekne. Ja sa hlásim.